Dobrý deň, vítam vás na dnešnej tlačovej konferencii. Chceli by sme reagovať na jedného pána, ktorý mal včera živý vstup, taký pamätný si myslím, že aj zostane, a hodinu cez televíziu TA3 sa prihováral so svojimi faktami v úvodzovkách Slovensku. Začne Veronika, pokračovať budem ja, a potom si to ešte prestriedame. Nech sa páči. Ďakujem. Ja len na začiatok mám taký odkaz pre riaditeľa štátneho podniku pána Lazara, že ak si pán Lazar myslí, že žalobou na 1 000 000 eur ma zastraší, tak sa mýli. A chcem povedať, že ja som kritizovala prácu pána Lazara ako politického nominanta v štátnom podniku, ale jeho rodinu som nechala na pokoji. On sa rozhodol, že mňa a moju rodinu zničí. Pre mnohých politikov je 1 000 000 eur úplne bežná vec. Nosia ho v igelitkách, balia ho do nejakých krabíc od vína a najnovšie ich balia aj do alobalu. Pre mňa je 1 000 000 eur závratná suma a samozrejme, že mám obavy z vyhrážok so žalobou na 1 000 000 eur. Mám malého syna a nerada by som prišla o strechu nad hlavou a skončila pod mostom pri stave dnešného súdnictva. Ale zdá sa mi hrozivé, že zástupca štátu sa vyhráža občanovi, že ho úplne zničí, že ho zlikviduje. A naposledy to tak bolo možno v 70. rokoch minulého storočia. A ešte raz, zastrašiť sa nedám. To, čo je na blogu napísané, za tým si stojím. Ďakujem. Včera pán generálny riaditeľ Lazar postavil svoju argumentáciu, alebo to aj začal svoje vystúpenie s tým, zrejme si prečítal návod z úradu vlády, Matovič je patologický klamár. A potom najhlavnejšie jeho vyjadrenie, ktoré bolo, tak hovoril o tom, že to, čo som vlastne blúznil o tej nafte, že vlastne vôbec to nie je pravda, čo som si to znova vymyslel, takisto ako účet na Belize, a to vôbec tak nie je, veď oni urobili normálnu, bežnú, štandardnú cenovú doložku o tom, že keď zrastú náklady na naftu, tak sa tie náklady vlastne preplatia tomu výhercovi, ktorý behá s tou kompou. Tuná som si dovolil doniesť presný prepočet, lebo akože ono, sú to tam také hociaké čísielka, ale na tomto sa to dá najlepšie pochopiť. Ja to mám pre seba, aby som videl, čo tam máte. A čiže keď pôjdeme z tejto strany, tu vidíte vlastne v jednotlivých stĺpcoch jednotlivé prípady, že keď zrastie cena nafty o 10 centov, o 20 centov, až po 50 centov na liter. Možno si poviete, že čo to je, však asi nevzrastie, však teraz máme najlacnejšiu naftu. Tak tu je graf, ktorý nám ukazuje vývoj za posledných 5 rokov. Dnes sme približne tuná. To je vlastne, aby sa nepomýlili, ten graf ešte mal pokračovať ďalej, ale vlastne rozdiel medzi najvyššími úrovňami, ktoré boli treba z predošlé 3 roky, ten posledný rok tá cena klesala, a dnešnou cenou je približne dvojnásobný. Alebo teda rozdiel v tých cenách úplne v pohode, alebo tak klesli ceny nafty na svetových trhoch, na ktoré je kotovaná vlastne táto zmluva, približne o 35 centov. Čiže z toho, čo tam máte napísané, keď tam je 10, 20, 30, 40, 50 centov, tak úplne v pohode reálne sú čísla pozerať sa na navýšenie ceny nafty 30 až 40 centov. Budeme plus minus tam, kde sme boli posledných 10-15 rokov s cenami nafty. Následne vidíte, ako vzrástli náklady tej kompy. Tá kompa, máme od toho doklady presne, aké má motory. Sú to dva motory, ktoré majú spotrebu 88 litrov na hodinu jazdy. To je 176, pre zjednodušenie som počítal ešte grant, 180 litrov na hodinu jazdy. Keďže znova z verejných zdrojov vyplýva, že jeden smer jazdy je 5 minút a druhý je 5 minút, tak dokopy to je 10 minút. 10 minút je 1/6 z hodiny. To znamená, 180 litrov hodinových deleno 6 je 30 litrov na hodinu. 30 litrov minie tá kompa na jeden otoč. Tam a späť. 30 litrov na jeden otoč. A teraz si môžete, vlastne to je vynásobené. Máte v tom riadku o 10 centov, keď zrastie cena nafty, náklady tej spoločnosti vzrastú o 3 eurá. Ak o 20 centov, o 6 eur. Keď o 50 centov vzrastie cena nafty, náklady vzrastú o 15 eur. Ďalší stĺpec je zvýšenie ceny služby. To je to, čo vlastne zabezpečuje pre túto firmu, ktorá prevádzkuje kompu, čo jej zabezpečuje Lazarová zmluva. Čiže Lazarová zmluva, v prípade, ak zvýši sa cena nafty o 10 centov,
tej firme doplatí 32,96 eur. 32,96 eur. Čiže náklady tej firme vzrástli vzhľadom na nárast cien nafty o 3 eurá, ale preplatia je 32,96 eur. V prípade 50 centov, čiže keď zrastie cena nafty o 50 centov, náklady má 15 eur tá firma, ale Lazar, Ficov Lazar, je preplatí 164,80 eur. Ďalší stĺpec máte už červeným a to vlastne pasuje s tým červeným nadpisom Ficov Lazar ukradne. A to už sa vzťahuje na to, že Ficov Lazar ukradne za jeden otoč pri 10 centovom navýšení 29, približne 30 eur, pri 30 centovom navýšení 90 eur, pri 50 centovom navýšení 149,80 eur. Taktiež, a čuduj sa svete, Ficov Lazar podpísal zmluvu, že tá firma, keď má 5 hodín v noci pohotovosť, to znamená, že je zaparkovaná kompa, motory nebežia, chlapík vyložené nohy niekde, tam bude, čaká, kedy jednoducho príde sanitka alebo niekto, tak motory nebežia, ale Lazar podpísal zmluvu, že napriek tomu tej firme bude mať doplatené niečo, hoci žiadne motory nejdu, žiadnu naftu nespotrebovávajú. Čiže chlapík sedí v Gabčíkovej, teda tam v tej vojke, sedí v búde, kompa odstavená, v Rotterdame sa zdvihne cena o 50 centov a chlapík má za hodinu, že tam sedí, za hodinu sedenia, žiadne náklady mu nevznikli, iba preto, že v Rotterdame išla hore cena ropy, má 97,60 eur priplatených. Absolutná už zvrátenosť. Keď pri tom prvom prípade preplácali dramaticky viac, ako boli náklady, tak v tomto prípade žiadne náklady tej firme opodstatnené nevznikli, ale Ficov Lazar pripláca 97 eur. Pri zvýšení ceny, čo je úplne reálne, o 30 centov v najbližších 15 rokoch, zaplatí mu 58 eur navyše za sedenie v tej búdke, kde čaká vlastne, kedy bude mať s tou kompou znova vyštartovať. No a posledný stĺpec, ten, čo sa snažil zvýrazniť, ten hovorí súčty z tých jednotlivých vlastne riadkov. Samozrejme, vychádzame z toho, ako nadstavili. Posledné 4 mesiace tá kompa chodí 35 krát do dňa. Pri predošlej zmluve chodila 31 krát do dňa. Pán Lazar, Ficov Lazar, hovoril x krát včera o tom, že vypočuli volanie starostov a starostovia si nadstavili podmienky a starostovia povedali, že chcú, aby to chodilo častejšie. 35 je viac ako 31. A keď dnes hovorí, že v pohode to môžu zmeniť na 19 a potom to bude vlastne iba tých 25 miliónov, tak jednoducho klame, lebo v tom prípade by tá kompa chodila skoro dvakrát menej, ako chodila doteraz tých 22 rokov. Čiže je normálne predpokladať, že plánovali ten biznis v tomto modeli, že tá kompa bude chodiť 35 krát denne a zmluvne je zabezpečených 5 hodín pohotovosti. Takže tam sú to už iba jednoduché nápočty. Ten prvý riadok, keď sa zvýši cena nafty o 10 centov, tak keďže na jeden otoč zarobia 29, povedzme, že 30 eur krát 35 otočov plus 5 hodín pohotovosti krát 20 eur, to je za jeden deň, krát 365 dní krát 15 rokov, je to tých 6 275 ukradnutých Ficovým Lazarom. Pri 30 centoch je to ukradnutých 18 826 eur, a pri 50 centovom navýšení ukradnutých 31 377 eur. Toto je sociálny štát podľa Roberta Fica. Ženám, matkám, ktoré sa starajú o postihnuté deti, zaplatia 220 eur za 7 dní, 24 hodín starostlivosti o postihnuté deti. A takémuto jednému, nemám ani slovo, dovolí ukradnúť ľuďom, či si vyberieme 6 miliónov ročne, či za 15 rokov 12, 18, 25 alebo 31, každé jedno číslo je dramatické a z toho by mohli žiť tisícky týchto matiek, ktorých takýmto systémom systematicky okrádajú. Ešte raz hovorím, toto je Ficov sociálny štát v praxi. A keď pán Lazar hovorí, že za toto, za tieto fakty, za jeho vlastnú zlodejinu nás ide žalovať za neviem čo, a ide nás žalovať z peňazí vodohospodárskej výstavby, čiže ani nie, že zaplatíte poplatky za žalobu zo svojich vlastných, lebo tie poplatky sú 3% zo sumy. Ale keď hovorilo o žalobách na 1 milión eur, či na mňa, či na Veroniku, alebo na niekoho ďalšieho,
tak on ide zaplatiť vlastne z našich spoločných peňazí 3%, čo je 30 000 za každého z nás, že nás ide zažalovať za to, že ja tu naozaj z tohto miesta zodpovedne hovorím, že Ficov Lazar je do neba volajúci zlodej, podvodník a po včerajšku ešte aj klamár. Ja som myslel, že keď mu toto včera poviem, že túto vec tam mali, takže povie, že viete čo, asi sme sa pomýlili. Ale tým, že to včera obhajoval, že hovoril, že to je štandardný cenový dodatok, predsa ten Matovič je patologický klamár, Matovičovi netreba veriť. A to je predsa iba 5% zvýšenie ceny nafty, tak vtedy sa priplatí 0,8 za službu. A jednoducho aj vtedy, keď Boha pusto klamal, tak sa sám prichytil príčine. Ak by vtedy priznal farbu a povedal by, že viete čo, alebo vyhovoril sa, bola to chyba, mohol byť čistý. Dnes je to človek na odstrel a tento človek nie, že by nás mal žalovať, tento človek sám by sa mal zavrieť do basy a mal by tam zniť dobrovoľne. Možno viac povie Veronika. Ďakujem. Možno ja by som zacitovala len, lebo to si viete overiť, to klamstvo pána Lazara včera. On tvrdil v televízii Teatri, aj v Slovenskej televízii, hovoril, že to je úplne štandardné, a on hovoril, že ak sa cena nafty zvýši o 5%, podľa zmluvy sa cena služieb Ponto City zvýši o 0,8%. A ja verím tomu, že pán Lazar pozná hlavne po týchto odhaleniach, on tú zmluvu musí poznať od A po Z, čiže on presne vie, čo je v tej zmluve napísané. A teda nechápem, prečo tak okato klamal, pretože všetci vieme čítať a v zmluve je napísané, a teraz ja budem citovať len zo zmluvy, ktorú si môžete nájsť v Centrálnom registri trestov, môžete si to prečítať. Radšej zmluv. Trest bude nasledovať, dúfam. Aha, pardon. V prípade nárastu ceny pohonných hmôt o každých 50 eur za 100 litrov. 50 centov za 100 litrov sa cena podľa odseku 6.1 tohto článku zmluvy zvýši o 0,8%. Čiže nie o 5%, ako on hovorí, ale o 50 centov za 100 litrov. Toto tam je napísané a toto znamená tieto prepočty. Čiže to je len k tomu, čo on včera celý večer tvrdil v televíziách. Potom možno by sme sa vrátili k tomu verejnému obstarávaniu. Pán Lazar médiá aj divákov pri televízoroch zavádzal, keď hovoril, že verejné obstarávanie jeho podnik vyhlásil v roku 2014. Povedal to. Dňa 30.10. roku 2014 zverejnil podnik iba informatívne oznámenie. A tým jediným relevantným údajom bol v tomto informatívnom oznámení bol názov zákazky a trvanie budúcej zmluvy, čiže 180 mesiacov. Nedala sa z toho zistiť ani odhadovaná cena, nedala sa z toho zistiť parametre, nič. To bolo len informatívne oznámenie. A ako napovedá zdravý rozum, a teda aj zákon o verejnom obstarávaní, tak verejné obstarávanie sa vyhlasuje dokumentom, ktorý sa volá oznámenie o vyhlásení verejného obstarávania. A toto vyhlásenie oznámenie o vyhlásení verejného obstarávania vodohospodárska výstavba uverejnila 23.2.2015. A až tu, v tomto oznámení, sa uvádzalo, kde si môžu záujemcovia prevziať súťažné podklady. Vtedy však už kompa spoločnosti Ponton City vtedy už bola hotová, alebo pár dní pred dokončením, pretože v tých technických podkladoch sa uvádza, že kompa bola vyrobená vo februári 2015. A teda je naozaj podivné, že tá kompa presne bola vyrobená podľa tých technických špecifikácií. Predstavte si, že ste slovenský podnikateľ a neviem, či si zoberiete na triko to, že teraz neviete, či máte vyrobiť kompu, ktorá má nosnosť 17, 25, 50 alebo 60. To v novembri sa to nedozviete. To ste sa dozvedeli, až keď ste si vyžiadali špecifikácie, keď vo februári, keď bolo zverejnené oznámenie o vyhlásení verejného obstarávania. Pán Lazar včera tvrdil, povedal, že sme klamali. A povedal, že súťaže sa zúčastnili traja záujemcovia, pretože tri podniky si prevzali súťažné podklady. Dá sa to povedať aj takto. Ale išlo o to, že títo traja záujemcovia si vypýtali súťažné podklady. Iba si ich vypýtali. Samotný podnik pána Lazara píše v dokumente, to vám dáme k dispozícii, ale je to aj na webovej stránke, odôvodnenie nezrušenia vyhláseného postupu verejného obstarávania. A v tomto
dokumente on hovorí, že bola predložená iba jediná ponuka. Iba jediná ponuka bola predložená. A tam píše, a teraz budem citovať z toho dokumentu, vzhľadom na špecifickosť a jedinečnosť predmetu zákazky obstarávateľ predpokladá, že zrušením vyhláseného verejného obstarávania a vyhlásením nového by sa situácia zopakovala. Čiže zdá sa, že táto naša kompa je taká špecifická, že ju dokáže dodať len firma Ponton City. Ani nie vyrobiť, ale dodať iba firma Ponton City. Podľa oznámenia o výsledku verejného obstarávania o pridelení zákazky sa rozhodlo v júni, 26. júna 2015, vtedy bola podpísaná zmluva. A kompa začala premávať o 4 dní na to, čiže 1.7.2015. Vyrábať kompu bez poznania technických parametrov a hlavne bez toho, aby ste si boli istí víťazstvom vo verejnom obstarávaní, vôbec nedáva zmysel. Je zrejme, že za normálnych podmienok mohol uspieť iba ten, kto vedel, že súťaži vyhrá a pred začatím stavby kompy poznal, aké budú požadované parametre. A potom 5 dní po podpise zmluvy mohol teda zvesiť z klinca kompu a začať prevádzku. Možno k tej starej kompe. To, čo už spomínal Igor Matovič, že stará kompa premávala 31 krát. Pán Lazar včera zase zavádzal, on vám aj poslal vyhlásenie novinárom a povedal, že v tom vyhlásení, že premáva 24 krát, premávala tá stará kompa. V tom vyhlásení to sa písalo, čo poslal novinárom. Toto je zmluva na tú starú kompu, ktorá bola uzavretá s Slovenským vodohospodárskym podnikom a Slovenskou a vodohospodárskou výstavbou. Súčasťou zmluvy je plavebný poriadok. A v tom plavebnom poriadku tá kompa premávala 31 krát. Čiže nie 24 krát. Vám hovoril 19. Aha, nie. Toto je zmluva. Zmluva je zase verejne dostupná. Keď si pozriete plavebný poriadok platný od 21.2014, ktorý platí až do odvolania, keď si to spočítate, premávala 31 krát. Prečo to hovoríme? Pán Lazar tvrdil totiž, že jednou z požiadaviek starostov bolo, aby tá nová kompa chodila častejšie. A preto tak dosť zvláštne vyznieva jeho tvrdenie, že dnes tá kompa, ktorá chodí 35 krát, že tak chodí iba na skúšku a na budúci rok bude chodiť iba 19 krát, iba 19 krát za deň. A ja som presvedčená, že aj po optimalizácii cestovného poriadku tá kompa skrátka nebude chodiť menej ako 31 krát, pretože tí ľudia to potrebujú. Nebudú predsa hodinu čakať na to, kým ujde im kompa a teraz hodinu budú čakať na ďalšiu. A toto znamená, preto o tom hovorím, lebo ak bude chodiť napríklad 31 krát za deň, tak cena služby výrazne presiahne 25 miliónov bez DPH na 15 rokov, ktoré spomína pán Lazar. Pán Lazar sa stále odvolával na záujmy obyvateľov dotknutých obcí a starostov, ale predsa z toho vyplýva, že nová kompa by mala chodiť minimálne tak často, ako chodila stará kompa. Tak zoberme si, že tá kompa bude chodiť 31 krát za deň. A ešte chcem povedať, že problémom tu nebolo, že či chodí 19, 35, 31 krát. Tu bolo problémom to, že je absurdné vypísať verejné obstarávanie na frekvenciu 19 krát za deň a okamžite po podpise zmluvy tú frekvenciu zvýšiť na 35 krát za deň, čo výrazne zvyšuje následne aj cenu tej služby a mení okolnosti verejného obstarávania. Tak nechceme vás už trápiť prepočtami, ale ak by kompa chodila 31 krát za deň, hej? Cena služby je stanovená na 206 eur na jeden otoč, krát 31 otočov, krát 365 dní, krát 15 rokov, 34,9 milióna eur bez DPH. Ešte nie sme na konci. Cena nočnej pohotovosti 122 eur, krát 5 hodín každý deň, krát 365 dní, krát 15 rokov, 3,3 milióna eur bez DPH. Keď to spočítame, konečná cena z DPH pri 31 otočov je za 15 rokov 45,8 milióna eur z DPH. A to si môžete vypočítať, môžete si to overiť. 45 miliónov z DPH na 15 rokov. A ak pán Lazar tvrdí, že
prevádzka kompy nepresiahne 25 miliónov eur, upozorňujem, prejdite si tú zmluvu, tá zmluva tam nikde nie je. Tam nie je napísaná maximálna suma služby. Tá bola vo vesníku verejného obstarávania, ale zmluva už není. Ale ak on tvrdí, že nepresiahne 25 miliónov eur a hovorí to, že ak sa tá suma vyčerpa skôr, tak vlastne skráti sa počet rokov prevádzky kompy. Ale to na predraženosti kompy vôbec nič nemení. Skrátka, ak bude 25 miliónov vyminutých za 7 rokov, a keď si to prepočítate, koľko to bude stať za rok, tak tá kompa je rovnako predražená. To, že skráti počet prevádzkovania rokov na 7, to na tej sume vôbec nič nemení. A okrem toho v zmluve je napísané, že cena služby je fixne stanovená na 180 mesiacov, čiže 15 rokov. Neviem, či to bude môcť bez súhlasu dodávateľa skrátiť, možno za náhradu škody, ale čo však v zmluve stanovené nie je, je práve tá maximálna cena. A ďalší taký fakt, ktorý hovoril a kde nás obviňoval z klamstva, boli schránkové firmy. Pán Lazar sa na tlačovej konferencii dušoval, že nikdy neuzavreli zmluvu so schránkovou firmou a že pracujú len s renomovanými spoločnosťami. Toto hovoril niekoľkokrát a odvolával sa na takú firmu, ako je napríklad Slovenská plavba a prístavy. A touto firmou sa zaštiťoval pri kompe aj pri bagrovaní. Táto spoločnosť tu naozaj funguje roky, jej kapitáni sú odborníci, čerpá zo svojej histórie ešte z Československa, to je nepopierateľné, ale to však neznamená, že majitelia tejto firmy niekedy nerobia nejaké čudné obchody. A možno si pamätáte na blogy o kauze Pavla Pavlisa, ako sa jeho bývalá spoločnosť Port Service, vtedy s majiteľmi na ostrove Curaçao, sa súdila so štátom o 60 miliónov eur. A táto kauza vznikla práve preto, že pán Pavlis chcel privatizovať kedysi jeden štátny podnik. A ten podnik sa volal Slovenská plavba a prístavy. A začiatkom tohto roku nám pán Pavlis farbisto vysvetľoval, akým pochybným spôsobom získala Slovenskú plavbu a prístavy spoločnosť Penta. Ja chápem, že pre pána Lazara nie je Penta schránkovou firmou. Všetci vieme, že pán Haščák sedí tam na druhom brehu Dunaja. Ale to bolo v roku 2002. Minulý rok predávalo svoj menší podiel vo firme Slovenská plavba a prístavy, mesto Bratislava. Ak sa pamätáte, bol z toho menší škandál, väčší škandál. Vraj to bolo pod cenu. A muselo rokovať s ostatnými akcionármi. A preto vieme aj ich mená tých akcionárov. Údaje z roku 2014, nemyslím, že by sa odtedy menil štatutár, ale podstatné je, že pán Lazar sa odvolával na rok 2014. V tom hovoril, že v roku 2014, keď bagrovali. Takže prečítam akcionárov. Boli to Budamar Transport Limited v Londýne 23,99% akcií, Melúš Enterprises Limited z Cypru 22,78% akcií, Ganesha Trading Limited Cyprus 22,22% akcií. Len tieto tri firmy majú spolu 69% akcií. Figurujú tam aj mená, že Ľubomír Blaško, Peter Blaško, Zuzana Blašková a tak ďalej. Ja som sa venovala len tak na názorná ukážka v tej prvej firme, že Budamar Transport Limited. Či to teda je schránka, alebo nie. No, jej 100% vlastníkom bola minimálne v máji tohto roku cyperská firma Budamar International Limited. Jej vlastníkom je iná cyperská firma Bakaltia Holding Limited. Jej majiteľmi sú jedna londýnska Hillsbrand Freight and Logistic LTD a dve cyperské firmy Kramer Venture Limited a Muzvoka Investment Limited. Tú londýnsku firmu vlastní iná londýnska firma Amused LTD a tu ma hľadanie prestalo baviť, pretože aj keby som sa dopracovala k 20. ďalším firmám v reťazci, pre pána Lazara pán Lazar by pravdepodobne žiadnu schránkovú firmu nevidel. A ja si myslím, že je škandalozne, ak so štátom obchoduje firma, ktorá nemá jasné vlastnícke pozadie. Prečo nemôže byť za tou firmou jedna osoba, jeden konkrétny človek, nech vieme, s kým ten štát obchoduje. Prečo sa musí skrývať za takúto komplikovanú, navrstvenú sieť mnohých firiem, z ktorých sú niektoré v daňových rajoch? Takže považujem za zavádzajúce, ak pán Lazar tvrdí, že za Ponton City nikdy neboli schránkové firmy. Možno. Ešte by som len pripomenula k tým schránkovým firmám. Pán Lazar hovoril, že pri predložení ponuky nemal Ponton City nič spoločné s firmou CVS SRO,
ale 2 dni pred podpisom zmluvy, to znamená pri predložení ponuky to isté, sa konalo valné zhromaždenie Ponton City podľa notárskej zápisnice na súde Bratislava 1. Každý si ju tam môže ísť vyžiadať. Oboch akcionárov firmy Ponton City, aj CVS, aj Spinex, zastupovala tá istá osoba, JUDr. Michaela Toroková, ktorá je spolu s ministrom obrany Martinom Glvačom roky spoluvlastníčkou firmy RHK Real. Overovateľkou zápisnice z valného zhromaždenia bola pani Lívia Krnčoková, podľa mena ďalšia spolupracovníčka firmy RHK Real. A takisto ešte k tým schránkam. Pán Lazar tvrdil, že v súčasnosti vlastní akcie Ponton City dvaja členovia predstavenstva. Tam sú, myslím, že len dvaja členovia predstavenstva, čiže akcie vlastní pravdepodobne pán Ľubomír Blánik, ktorý je členom predstavenstva. To je fakt. Z notárskej zápisnice uloženej do zbierky listín súdu v Prahe vyplýva, že Ľubomír Blánik je tiež jedným z dvoch členov predstavenstva pražskej firmy Vyšegrad Asset Management. Pôvodný názov je Brilliant Asset Management. A dňa 9.10.2014 ho tam menovala práve tá schránka z garáže firma Business Investment LLC. Čiže schránky sa tvoria práve preto, aby sa zahmlilo, kto je skutočným vlastníkom. A ako vidíme v spleti firiem, ktoré som uviedla pri firme Budamar, tieto schémy vymýšľajú ľudia, ktorí sa nevenujú ničomu inému, len tomu, ako zahmliť skutočné vlastníctvo. A preto indikátorom častokrát personálne prepojenie, v tomto prípade je to pán Ľubomír Baník. No, čo viac dodať, možno jeden citát. Urobili sme kus práce a nenecháme sa ohovárať. To nehovoríme my dvaja, a to povedal včera pán Lazar. A ja si myslím, že hovoriť pravdu a odhalovať zlodejiny poskokov Roberta Fica je správne, a to nie je ohováranie a nemali by sme byť za to žalovaní. Pán Lazar včera povedal ešte jeden citát, a to bolo, alebo sa povedal jeden výrok, my to neplatíme zo štátneho rozpočtu. Vodohospodárska výstavba to platí z predaja elektriny. To je taká klasika. To je, jak Fico svojho času pri zlodejine, pri mýte, hovoril, veď to nebude zo štátneho rozpočtu, to bude z toho, čo sa vybere mýto. Ako presne rovnako, oni asi majú normálne na to napísaný nejaký scéner, akým spôsobom to komunikovať, nejaký manuál. Pán Lazar povedal včera tiež svojím spôsobom, že sme ľuďom chceli výjsť v ústretí, tak nás dnes kriminalizujú. Áno, len si musím dať otázku, ktorým ľuďom chceli výjsť v ústretí. A ja si ju po včerajšku a po dneskajšku kladiem takisto. Tu som napísal a tvrdím to opäť. Pán Lazar sa ukázal ako zlodej, podvodník a klamár. Ale ak zlodej, podvodník a klamár dodnes nebol vyhodený zo svojho postu a krie ho minister Žiga, z ktorého vedomím sa tento biznis spáchal, tak sa pýtam prečo. Možno sa delia. Neviem. Otázka, pýtam sa ešte raz pána Žigu, prečo. Takúto zmluvu de facto na 25 miliónov formálne, v skutočnosti na 50 cez navýšenú naftu 75-80 miliónov eur určite nebola uzavretá bez vedomia Roberta Fica a bez jeho súhlasu. A takisto sa pýtam, keď Robert Fico dodnes nekoná a pána Lazara ešte za golier nevyhodil z vodohospodárskej výstavby, prečo? Kam tečú tie peniaze? Všetci traja sa delia na tomto biznise, alebo kto ďalší sa na tom delí? Každopádne ďakujem veľmi pekne Veronike, že tento kus práce pri tejto kauze urobila. A nie je pravda to, čo pán Lazar sa včera snažil povedať, že to určite ja som všetko Veronike napísal a skrývam sa za ňu. Nie, ona mi celú túto kauzu predstavila. Ja, čím som to obohatil, som došiel na to, že v nejakom koeficiente navýšenia ceny nafty sa skrýva ešte ďalšia zlodejina navyše voči tým, ktoré odhalila Veronika. Uvidíme, čo sa bude diať. Dnes je to jednoznačné a som zvedavý na dnešné reakcie pána Lazara. Možno iba zvýši sumu a viac nás bude zastrašovať, ale možno sa pozrie do zrkadla, zistí, že tam vidí zlodeja, klamára a podvodníka, povie svojej sekretárke dovidenia, tešilo ma a odíde. Ale pevne verím, že aj vráti to, čo zatiaľ si zrejme takýmto spôsobom aj možno aj v iných zákazkách presmeroval na svoje účty. Keď máte nejaké otázky, nech sa páči. Dobrý, Straňová televízia. Joj. Čiže jednoznačne si trúfate povedať, že ak pán Lazar povedal, že garantuje, že maximálna suma je 25 miliónov eur za to obdobie, na ktoré je zmluva podpísaná, že klamal.
aj v tejto veci klamal. Keď si prečítate zmluvu, my tu máme, čítali sme ju 5-krát odpredu, odzadu, áno, on včera mal hodinu priestor v teatrojke, potom sám diskutoval so sebou večer v téme dňa. Ja som síce s ním bol po 10. večer, keď už nikto nepozerá v správach, komentároch na 10 minút. Takže áno, užíval si to a povedal za tú hodinu, ja som napočítal nejakých 17 klamstiev. Takže áno, aj v tejto veci samozrejme klamal, lebo v celej zmluve nenájdete ani zmienku, nikde zmienku o tom, že to je limitované nejakými 25 miliónmi, čo sa štandardne robí, keď teda dobre, je tam nejaká cena služby, ale povieme si, dobre, cena služby je daná za každý jeden otoč, ale maximálne do 25 miliónov. Vtedy by to bola pravda. Nie, v tej zmluve je vyslovene napísané, že keď ju bude chcieť niekto zmeniť napriek vôli tej druhej strany, tak bude musieť tento ju zmeniť, čiže pán Lazar znáša všetky dôsledky, ale teda de facto sme to my, čiže vodohospodárska výstavba. Zlodeji, keď už raz niečo takéto spáchali, tak určite nebude chceť nikto výjsť niekomu vychádzať v ústrety a meniť niečo, čo nebude v jeho prospech. Takže v zmluve není absolútne žiadna zmienka o 25 miliónoch. Je tam zmienka jednoznačne napísané, že zmluva trvá 180 mesiacov a 180 mesiacov má tá firma Ponton City zabezpečiť každých 30 minút otoč. A v skutočnosti potom prílohu tam dali na 19 krát, ale potom rýchlo spravili tých 35, čo Veronika spomínala. Krásny čistokrvný podvod. V roku 2013 máte firmu so 4 eurami, v roku 2014 už začnete robiť nejaké zákazky, bagrovať dno, čo nikto nezistí, koľko ste vybagrovali. Zrazu máte zmluvy zo 4 miliónov, máte 10 miliónov zmluvy za rok 2014. A v roku 2015 uzavriete zmluvu formálne na 25, ale ani to nenapíšete pre istotu do zmluvy. V skutočnosti na 50 a cez navýšenie ceny nafty, možno aj na tých 80, plus teda tých 30 miliónov bonus. No krásny, naozaj krásny biznis príbeh. A ja som hlboko presvedčený, že ak by Veronika s týmto odhalením neprišla, tak tento biznis plán by fungoval v plnej paráde. 35 krát, každý jeden deň najbližších 15 rokov a zarobili by tých 80 miliónov eur na jednej jedinej kompe. Včera sme tu bavili o tých cenách. Ja som včera sa bavil s jedným stavebníkom, ktorý teda sa podielal na výstavbe mostov a hovorí, že most, ktorý by tam bol postavený iba na jeden pruh, naozaj taký ten semaforový, lebo to je 500-metrový úsek, čiže 5 minút idú jedný, potom 5 minút idú druhý, že jeho reálny odhad je niekde medzi 10 až 15 miliónmi. Oni sú schopní spraviť biznis za, povedzme, 75, nech sa to ľahšie ráta, za čo mohlo byť 5, 6, 7 mostov postavených, jednopruhových a ľudia mohli chodiť, kedy len chcú, každých 5 minút, nie len každú hodinu, ako teraz dopadnú. Lebo Lazar bude chcieť z toho vycúvať a tých 25 miliónov garantovať, tak vlastne tým ľuďom sekne ten plán a budú iba jedenkrát za hodinu môcť chodiť. Dobre, čo sa týka toho mostu, možno ja nie som tiež geológ ani stavebník, ale ich odpoveď na toto bola, že riešili rôzne možnosti, ak sa riešilo to, ako ľuďom umožniť prevoz, že aj preto, že je tam postavená hrádza, že jednoducho nie je to relatívne možné to premostiť takýmto spôsobom, ako vy hovoríte. Keď to riešili, ministerstva nie sú zvyčajne orgány, že to je tak, že si tety sadnú za stôl, porozprávajú sa, ale o všetko musia byť zápisy. Ak to riešili, nech vyťahnú z archívu presne, kde, kedy, ako si dávali robiť kalkulácie, odborné posudky na mosty, na tunely a podobne. A nech si dajú spraviť odborný posudok na to, že Matovič klame a Matovič je patologický klamár, ako včera pán Lazar hovoril. Jednoducho, na základe tohto, čo tu je napísané, ešte raz opakujem, Lazar, Ficov Lazar je zlodej, podvodník a po včerajšku ešte aj klamár. Z vášho pohľadu teda, vy ste tiež dlho podnikali, neviem, či máte zabezpečenú napríklad v Region Prese dopravu cez inú firmu, nie je bežnou štandardnou zmluvou, teda súčasťou zmluvy, doložka, ak sa zmení výška paliva, teda, alebo v čom konkrétne vidíte vy rozdiel? Lebo ich argument bol, že je to štandardná vec zmluva. Poďme na to sedliackým rozumom. Normálna vec. Ja si niečo objednám si u vás, že budete zabezpečovať napríklad tú kompu cez ten Dunaj. A vy mi poviete, no ale dobre, no dnes je cena nafty euro a keď to pôjde hore, tak čo? Tak sa dohodnem, no jasne, preplatím ti to. Nie? Tak akože keď budete mať navyššie náklady pri tých 10 centoch, pri 30 litroch spotreby, tak 3 eurá vám dám navyššie, lebo teda však toľko budete mať náklady. Len Lazar podpísal zmluvu, že 3 eurá máte náklady, ale dám vám 33. Dobre, lebo toto je ten problém. Nie je samozrejme normálne cenová doložka, hýbu sa ceny na trhu nejakej komodity, tak to na to nafixujeme. V tomto by to bolo fair, správne, OK, nafixujú to na Rotterdam, výborné, môžeme začapkať. Ale nie je tak, že nezaplatia 100%
zvýšenej ceny, ale 1100%. Lebo 11-krát znamená, že oni vlastne dali 1000-percentný bonus, príplatok, tú zlodejinu tam a potom zrejme plánovali nejakým spôsobom si z tej firmy to vytiahnuť. Pri tej vlastníckej štruktúre, ktorá končí v podstate niekde tam v tej garáži známej z kauzy emisie, tak asi toto bol plán. Jednoducho, jasne, nejdú tie peniaze rovno na Lazarov účet, ale prečo by tlačil takéto peniaze zadarmo do tej firmy? Čiže cenová doložka je v poriadku, férová cenová doložka je v poriadku, ale nie je to, že preplatím niekomu o 1000% viac, ako si zaslúži. Môžem len... Ak by som doplnila, že tá cenová doložka, keby bola tak, ako tvrdil pán Lazar včera, ako on hovoril, že ak sa cena nafty zvýši o 5%, tak cena služby stúpne o 0,8%, keď si to prepočítate. Keby to bolo takto, fajn, dobre, je to fér, ale ono to tak v tej zmluve není. To není 5%, ale skrátka je to 0,5%. Je to skrátka 50 centov za 100 litrov. Čiže je ten akože diabol je ukrytý v tom prepočte a v tej formulke, ktorú oni dali do tej zmluvy. Ja to možno iba takú maličkosť vysvetlím na tej tabuli, jak je to vlastne vypočítané. Že tam vlastne vidíte, že je tam to zvýšenie treba že od tých 10 centov a že zvýši sa to o 3 eurá narastu vlastne... Nie, to sú tie reálne náklady, ale tá cena služby tých 32 eur, jak je vypočítaných. Že ako vlastne ten kľúč funguje. Vlastne, keď sa zvýši cena litra o 10 centov, tak to je 20 krát viac, ako počíta zmluva. Lebo zmluva hovorí, že keď sa zvýši pri 100 litroch o 50 centov, čo znamená 0,5 centa na liter, tak nastane to zvýšenie ceny. Keď to zvýši o 20 krát viac, ako je 0,5 centa, lebo 10 centov je 20 krát viac ako 0,5 centa, tak sa zvýši cena služby 20 krát 0,8%, čiže o 16%. Čiže tá cena služby 32,96 eur je 16% z 206 eur, keď to vidíte. Dobre, čiže tak je to vlastne počítané. A takisto to je 16% zo 122 eur je zase, že za jednu hodinu pohotovosti, čo ukradne Ficov Lazar. Aby ste poznali presne ten prepočet. A posledná vec, len pani Remišová na upresnenie. Včera sme sa spýtali, či teda nebudete na kandidátke, ale teda upresníme, lebo ste poslankyňou v Starom meste, máte nejaký zmluvný alebo pracovný vzťah so stranou Oľano? Alebo s niekým zo strany Oľano? Aby sme mali len tieto veci vyriešené čisto. Ako myslím si, že ja to mám napísané aj vo svojom životopise, som poradkyňou pre Eriku Jurinovú, podpredsedničku Národnej rady. A k tomu, či bude na kandidátke, ja to poviem tak, že ženy zvyknú robiť drahoty a zatiaľ robí drahoty. Dobrý deň, ja by som sa chcel ešte opýtať, že keď sa zníži cena nafty, tak sa zníži aj cena služby? Logicky? Logicky áno. Podľa zdravosedliackého rozumu áno. V tejto zmluve čuduj sa svete nie. Čiže dohoda iba taká, že keď ceny rastú, tak vtedy ti zaplatím 11-krát viac, ako ti narastú náklady, ale keď ceny nafty klesnú, tak si nechaj 100% z toho, čo ušetríš. Ako takéto zmluvy sú nehodné dobrého hospodára, za ktorého je volený každý politik, alebo za ktorého sú dosadzovaní takíto manažéri do štátnych podnikov. Takéto zmluvy sú hodné naozaj zlodejov, podvodníkov, bohužiaľ aj klamárov. Dnes sú ďalšie otázky. Ďakujem veľmi pekne za vašu účasť.